Takže čaute ľudia, to som ja Bibixno a vítajte u nezvyčajného videa. A dneska vám chcem povedať, že som si vytvoril nový YouTube kanál, kde môžete dať odber, samozrejme, že dajte tam odber, dajte aj na tento kanál odber. A na ten kanál budem vydávať videá z nejakých challenge a nejaké blbé rady. No takže prosím vás, vydám tam nejaký príspevok, kde napíšem alebo nejaké krátke video. Môžem tam vidieť aj toto video, aj keď to není to, čo je v tom napísané tam, že ja vám poviem, ako sa volá najprv ten kanál. Volá sa to Bibixno Challenge a blbé rady. Takže viete, o čom to bude. A píšte tam blbé rady. No. Ešte si vytvorím nejaký profilový obrázok na to, aby to nevyzeralo jak nejakého. No, takže dúfam, že toto kreslacie video sa vám bude tak z polky ľúbiť, lebo ako natočil som to veľmi rýchlo, lebo som sa dohodol s mojím animátorom. Akože nie tým, no animátorom, ktorý mi animuje, nie že animuje, proste mi urobil môj profilový obrázok, akože. Je skvelý, takže týmto ho musím pochváliť. A teraz som mu pred chvíľou volal, že chcem vytvoriť nový YouTube channel a že potrebujem takisto, jak to mám teraz, len tam iné farby. On povedal, že ok. No, takže to ide vytvárať, teraz práve, že ešte nie, ale potom to už bude vytvárať. Takže povedz, ja vám dám napríklad, ja vám môžem dať napríklad príklad, že nejaká challenge, že olíš alebo skoč z domu, alebo niečo také. A blbé rady napríklad budete písať do komentov, že čo mám robiť, keď si chcem odseknúť prst a chcem prežiť. No, takže takéto napríklad také blbosti. A dúfam, že toto nebude pre vás nejaké také, také blbé odo mňa, pretože nechcem práve, že hovoriť, že mám YouTube kanál, ale chcem proste povedať, že proste chcem mať nejaký YouTube kanál aj na to. Chcem mať možno 3 YouTube kanály. Viem, že to je veľa, si niektorí poviete, že ale Bibixno, to je strašne veľa kanálov. Na čo chceš 3 kanály, a keď na každom budeš mať takisto odoberateľov? Ja to chcem tak, aby to bolo dobre pre mňa, dobre pre vás. Áno, chápete? Ja to nerobím pre peniaze, ja to ani pre peniaze nemám reálne. Ja to robím od srdca. Robím to proste od srdca, chápete? Od srdca. A no, takže to je všetko, čo som vám chcel v tomto videu povedať. Keď toto vydám na to druhý kanál, tak chcem, aby ste po toto video napísali komenty, aké mám robiť challenge, alebo aké challenge a blbé rady mám. Takže tak. Takže tak, no. Tak dúfam, že to nezoberete blbo. Dúfam, že sa vám bude dariť a šťastný nový rok. Takže majte sa a čaute.